máme 8.37, dobré ráno na celé Slovensko z Európy 2 z ranej show zo v tomto momente aj s Petrom Nunesom, ktorý sa dostavil, je to výkonný producent reality show Vyvolený. Dobré ráno, Peter. Dobré ráno. Ahoj, dobré ráno, ďakujeme za to, že si teda nakoniec prišiel. Vieme, že ranná bratislavská doprava je krúta a nedalo sa skôr, ospravedlnenie sme prijali a je to teda v pohode. Ďakujem, že ste na mňa počkali. Jasné, sme tu, tak či tak by sme vysielali do 9. takže keby si o 10.09 došla, takže ešte by to bolo stále v pohode. Ok, poďme sa rozprávať o Vyvolených. Tí odštartovali naozaj veľmi čerstvo a zaujali našu pozornosť. My na Európe 2 podporujeme tento program, ale mnoho ľudí je aktuálne tak aj trošku zmetených. Priznám sa, radím sa do tej skupiny, že sa neviem zatiaľ zaradiť, pretože ešte z 6 rokov dozadu máme nejaké tie spomienky na ten oranžovo, takmer červený formát, kde sa bývalo v dome a boli tam uzatvorení jak také králiky a sledovali si. A teraz je to niečo nové. Prečo si sa rozhodol, alebo ste sa rozhodli v Jojke upgradenúť to? Lebo všetko sa mení a aj televízne formáty sa menia a licencor nám ponúkol odvážnu verziu, ktorá pracuje so sudovými trendami a my sme sa na rozdiel od Čechov, ktorí sa vrátili k pôvodnej verzii z roku 2004, kde to súčasne štartuje teraz, tak my sme sa rozhodli pre Vyvolený ročník 2013. Rozdiel je ten, že ľudia, kľúčový rozdiel je ten, že ľudia neležia a netrávia čas a presne nepozerá sa na nejako na králiky v laboratóriu, ale majú pomerne veľké a rozsiahle zadanie, ktoré by emočne mohlo zasiahnuť každého z nás. No ale zatiaľ majú takú robotnickú ubytovňu však, že... No jasné. No ale jasné, majú tam čas izbu. Čas bude drsný. Myslím, že tam sa nakrúcal aj Mavstory vlastne. Lebo presne tie gauče sú tak a tá telka s moderátorom. Hey, áno, zdedili to. Petra Sklára. Tak mafiáni už idú do vodovu, už musia predávať. A neboj sa oni, keď postavia ten dom, oni sa ozvu. Musí to byť náročné na takom castingu vybrať fakt, že veľa ľudí, ktorí sú úplne iní, rôznorodí, ale každý je popri tom nejakým, ja neviem, lopatou po temene udretý svojím spôsobom, vieš? Že lebo tako nájsť tam človeka, ktorý je nudný, asi nie je problém, ale fakt takýchto extrémistov, že každý je iný a každý má svoju inú osobnosť, musí byť náročné. A to sa už preukazuje aj počas týchto dní, že vidíme, že každý má nejaké svoje skills a každý má nejakú svoju minulosť. Čo sa mi najviac páči, je popravený kriminálnik, teda popravený akože... Rozumiem, prerobený na dobro. Že som nevidel, ale som rozmýšľal. Niečo ti ušlo. Poprava tam nie je. Ale chcel som dať teaser, že aby to sledovali. Díky.